venované Jánovi M. Na sklonku pocitova je 10, vychladená pritom horúca. A nočné múzy kopú menej ako tie ranné. Ďalších 10 kilometrov. A potom ďalších v treskúcej zime so zaťatými zubami. A čo peste, voľne pohodené vedľa múch, vedľa nahých nôh, začal ďalší prevrat. A ty sa nesnažíš odporovať. V každom človeku niečo drieme, v niekom niečo viac, v niekom menej, ale v každom niečo je. A potom už záleží od toho úhlu pohľadu, ako sa na to človek pozerá, ako každá situácia, ktorá vznikne, každý moment, ktorý sa udeje, na neho zapôsobí a už záleží od toho jeho nastavenia vnútra, ako to on vlastne potom zo seba dostane von. Moje zobudenie k vlastnej tvorbe bola jednoznačne hudba a bolo to tým, že v podstate mne hudobné akordy nepribúdali, ale naopak texty mi rástli. Tie vo mne zreli, tie nadobudali rôzne perspektívy, rôzne pohľady, bujneli. No len už som ich nemal kde využiť. Tak som si povedal, že tam by mohlo byť to, že si ich dávam do šuflíka. Tak som si dal do šuflíka a potom som si povedal, že nevyhodím ich, aj keď nebudú piesňou, a stali sa z nich básne moje. Prešiel nejaký čas, ja som tvoril, lebo netvoril som preto, že chcem pre niekoho tvoriť, ja som tvoril pre seba. Ale prešiel nejaký čas, začal som blogovať na SME a tam v komunikácii sa mi ozval Paľko Baríčak a napísal mi vetu, ktorá je veľmi pre mňa silná. Nadýchnem sa a vydám ti zbierku. A ja som si povedal, poučen z predchozích nezdaru, však v pohode, môžeme vydávať. No sa to naozaj stalo, sa to udialo, ja som debutoval v roku 2009 zbierku Život nie je pes, je to suka. A sa to fakt stalo a bol som šťastný a moja štartovacia čiara bola na určitej úrovni s vydavateľstvom Hladohlas, Paľkom Baríčakom a bolo to úžasné. Momentálne sa nachádzame na mieste, ktoré sa volá Malý princ. Je pre mňa určite toto miesto veľmi magickým miestom, lebo ho mám rád. Zažil som tu naozaj niekoľko svojich vlastných vystúpení, či už koncertov alebo nejakých prednášok s mojimi kamošmi, či už to bol Paľko Baríčak, Ďurko Hnilica alebo Robo Mikla. A rovnako som tu bol aj ako divák, vlastne na druhej strane barikády za pivom alebo kávou. A vlastne je tu aj taká pamätná, krásnou fotkou Beatles, pamätná gitara, kde vlastne sa zvyknú podpisovať umelci, ktorí tu vystupujú a je tu aj moje meno, takže pozerám, že kde je Ďurko Hnilica, Miris Makírkov, popradská poetka a už ani neviem, Ľubo Perunko, môj kamarát a neviem, kde je Ďuro Hnilica. Toho tiež hľadám. Asi tu, nie? Neviem teraz na spamäť. Tak toto je moja debutová zbierka básni, ktorá sa volá Život nie je pes, je to suka. A vlastne Testosterón až tak nepracoval, kde vlastne mám ešte celkom dlhé vlasy, ale keď sme tvorili túto obálku, kde je pes, ktorý má 3 nohy, tak môj vydavateľ Paľko sa pýtal, že a čo tá sloboda zvierat? Ja hovorím, neboj sa, všetko vysvetlíme, čiže pes má vlastne nohu vyretušovanú, my sme mu ju vôbec neodrezali. Ale mám špecifický vzťah k tejto zbierke, lebo predsa je prvá, ako som hovoril, som šťastný, že sa mi podarilo ju napísať. Život nie je pes, je to suka. Oblaky mizli do Fialova, naháňali hviezdy a unášali na ramenách naše životy. Ty si sedela oproti, smiala si sa na svet,
behala mi bosým chodidlom po rozkroku a usmiatý čašník za barom sa dnes ráno pokúsil o samovraždu. Vonku pršalo ako zadarmo a všetci sme to nakoniec dajako prežili. Počkajte, prepáčte, svetelné efekty. Banické duo. Polož mi zem až po samý vrch ľadový, na moje telo padol osud zlomený. A kto by vytušil, a kto by nemal zomrieť, len tak sám, to by mal ostať, a kto by nemal. Jan Marton je prirodzený psychopat. Vôbec sa nehanbí za to, čo robí, ba práve naopak, je na to pyšný. Má svoje dni, má svoje muchy, má svoje slabé chvíľky, ale má svoje aj veľmi silné miesta. Je veľmi zraniteľný, veľmi citlivý, veľmi emočný, má svoje strachy, má svoje prednosti, danosti, má talent, ale aj často pláče. Mám svojich následovníkov a medzi nich určite patrí Denis Jacko, ktorého beriem za takého mladého bytníka s takou stareckou dušou, taký bukoidný typ, naražam na Charlesa Bukowského, takže mám ho rád. K Martonovi som sa dostal úplnou náhodou. Niekde som natrafil na jeho knihu a hneď ma zaujal vlastne ten názov. To bol jeho debut, životný pes, je to suka. Takže aj obálka bola taká dosť zaujímavá, že vlastne čo upúta takého čitateľa bežného v obchode ako v nejakom knihkupectve, ak nie obálka. Je to dosť pokrytecké, ale je to tak proste, myslím si, že udrží aj väčšine ľudí to takto platí. Takže som si to zobral do ruky, som si to otvoril a že prečítam si niečo. A teraz už si nespomínam na presnú báseň, ktorú som si prečítal, ale viem, že po prečítaní tej básny som si povedal hneď, že OK, ty pôjdeš so mnou domov. Tak môjim cieľom je jednoznačne byť maturitnou témou. Robím si srandu. Chcem rásť. Chcem rásť ako autor, chcem rásť ako osobnosť. A tá poézia, to písanie poézie, a takisto aj prózy, alebo proste prózových formátov mi pomáha k tomu rastu. Čo sa týka dnešnej modernej doby, myslím si, že ten internet je taký základ, taký odrazový mostík. Už to, čo sa týka poézie a celkovo písania, už to nefunguje tak, ako to fungovalo kedysi, že človek vážne musel sa pretláčať tou analogovou formou. Druhou by som si povedal, že dnes to majú začínajúci autori a celkovo autori oveľa jednoduchšie. V súčasnej poézii nie je vôbec problém, keď vydá zbierku básni youtuber, alebo herec, alebo známy športovec, ktorý má relatívne lepšiu štartovaciu čiaru ako bežný poet. Ak s tým má niekto problém, tak je to len jeho problém, nie je to problém toho daného autora. Jan Marton si ma získal asi hneď dvakrát, pretože prvý raz som na neho natrafil, keď som si v knihkupectve hľadal nejakú knižku a nejakým spôsobom mi padla do ruky jeho a potom neskôr aj jeho ďalšia a páčilo sa mi to a v podstate to bolo v podstate s ním som sa stretol asi ako s prvým takým nejakým človekom, čo tu píše poéziu na Slovensku, pretože dovtedy som si hľadal len skôr takže zahraničnú a také známe veci a potom nejakých ľudí, čo som našiel na internete. A druhý raz som ma získal, keď som ho neskôr poprosil, aby sa mi vyjadril na zbierku básni, ktorú som napísal ja, s čím súhlasil, pridal mi k tomu nejaký svoj názor, nejaký svoj komentár a bolo to od neho hrozne milé a bol som taký, že kruh sa uzavrel. Ak ten daný človek má nejaký reach, že má nejaký dosah, že vie osloviť obrovské množstvo ľudí, tak tie vydavateľstva potom skočia. Lenže toto už je marketing, toto nemá nič spoločné s právou poéziou. Som za. Keď youtuberi píšu, je to fest dobre, je to perfektné, je to bomba.
A keď to oni nazvú poézia, je to ich poézia, alebo to tak nazvali. A keď si dokážu prilákať nejakých ľudí na to, nejakých čitateľov, milovníkov poézie, je to fajn. Práve sme v baliarniach obchodu Poprad. Je to vlastne miesto, kde pracujem už 20 rokov. A prvýkrát som tu prišiel 6. októbra 2000, keď vlastne som skončil základnú vojenskú službu. A môj otec mi to nejak navrhol, aby som tu prišiel, a tak som tu. Vtedy som tvoril, ale nebol som ešte nejakým kompletným básnikom. Napísal som stroji, perom do zošita, ale už vtedy som cítil nejakú silu tvorby vo mne, ktorá aj tu dozrela. Poézia nepatrí do autobusov, nepatrí do nejakých obrovitánskych štadiónov, kde sa spievajú chorály a hymnické refrény. Poézia je tu presne pre tých pár ľudí, ktorí ju milujú a ktorí sa v nej nájdú a v tých slovách, ktoré ona ponúka skrze tých autorov, tomu človeku niečo ponúknú a povedia a mu nastavia to zrkadlo alebo ten úhol pohľadu. Známa tvár, tvoje prvé slová ku mne, bol to môj dar, že tu stojíš pri mne. Z nenazdajky kráčam tam, kde ty v nehách rozjímaš. Potichu si spomínam, že ty si vlastne celá ja v hlbinách.